Matilke. A zo školy som už vyšla, tak myslím, že asi nebudem teraz počítať. Koľko párov nôh má nepárnokopytník? Tri. Príklad. Tri nohy mu. Tri nohy? Hej. Skús mi povedať, aké zviera má tri nohy. Príklad. Tri nohy žiadne zviera nemá. Žiadne. No teraz si povedal, že má tri nohy. Ale nie je zviera. A čo? Môže byť aj kolobežka alebo...